Stretli sme sa tu večer pri Novom zámku na nočnom pozorovaní oblohy. Dohodli sme sa s pánom Stanislavom Kanianským z hvezdárne v Žiari, že budeme pozorovať Saturn, ktorý by mal byť teda pozorovateľný a možno nejaké súhvezdia, hmloviny. Myslím si, že toto podujatie má veľmi dobrú odozvu. Prišlo sem dosť veľa ľudí, len mraky nám veľmi neprajú, takže čakáme, kým sa nám to rozíde a budeme sa môcť vytešovať teda z toho Saturnu. Tá gastronomická fotografia je veľmi špeciálny druh fotografie, pretože ten snímok, ktorý ten astronóm chce získať, tak trvá nie tak, že stlačíme spúšť a snímok je hotový, ako sme zvyknutí pri klasickej fotografii dennej, ale pri dnešnej fotografii musíme byť oveľa trpezlivejší a niektoré tie snímky vznikajú skoro, by sa dalo povedať, že až dni. Nie sú to minúty, alebo teda sekundy, minúty, ale sú to desiatky minút, hodiny a v niektorých prípadoch až niekoľko dní, aby sme získali zaujímavú astronomickú fotografiu. Na túto fotografiu sa nepoužívajú extra špeciálne, len fotografické prístroje, ale postačí už aj taký obyčajný, taký laický fotografický prístroj, ktorým sa dá urobiť už zaujímavá fotografia či už nočnej oblohy alebo zaujímavého optického javu v atmosfére. A dúfam, že dnešný večer si to môžu aj niektorí návštevníci vyskúšať pri ďalekohľadoch a budeme radi, keď im to vyjde. V rámci sprievodných podujatí Envirofilmu 2009 sme sprístupnili v priestoroch Bergerichtu dve výstavy. Výstava Astronomická fotografia prezentuje nádherné fotografie atmosférických a vesmírnych javov. Ich autormi sú pracovníci krajskej hvezdárne Maximiliána Hela v Žiari nad Hronom. Ďalšia výstava s názvom Banská Štiavnica vo hviezdach približuje život, dielo dvoch významných osobností spojených s Banskou Štiavnicou a s astronómiou.